Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Do skutkov apoštolských čítame z 3. kapitoly prvých 10 veršov. A Peter a Ján išli spolu hore do chrámu na modlitevnú hodinu 9. A práve niesli nejakého muža, ktorý bol chromý od života svojej matky, ktorého skladávali každý deň ku dverám chrámu, ktoré sa volali Krásne, aby si pýtal almužnu od tých, ktorí vchádzali do chrámu. A ten teda, keď videl Petra a Jána, že vchádzajú do chrámu, prosil, aby mu dali almužnu. A Peter sa na neho úprene pozrel aj s Jánom a povedal: pozri sa na nás. On hľadel pozorne na nich, čakajúc, že dostane niečo od nich. Ale Peter povedal: striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista, toho Nazareckého, staň a choď. A chytil ho za pravú ruku a zdvihol ho. A hneď mu spevnili nohy a členky a vyskočil, postavil sa, chodil a vošiel s nimi do chrámu, chodiac a poskakujúc a chváliac Boha. A videl ho všetok ľud chodiť a chváliť Boha. A poznali ho dobre, že to bol on, ktorý to prosievalo almužnu a sedával pri krásnej bráne chrámovej. A naplnení boli zdesením a úžasom nad tým, čo sa mu to stalo. Máme tu jednu historickú udalosť z prvej cirkvi. My sme práve minule hovorili o pomeroch v prvej cirkvi, kde to bolo tak zhrnuté, a tam bolo napísané aj o tom, že apoštolovia robili veľa divov a zázrakov. V 43. verši v predchádzajúcej kapitole, ak si spomínate, prišla bázeň, pretože sa dialo mnoho zázrakov a divov skrze apoštolov. Ešte ďalej späť trošku vás uvediem v apoštolských skutkoch, a to úplne na prvú kapitolu, prvý verš, kde bolo napísané, že prvú knihu som napísal Teofil o všetkom, čo začal Ježiš činiť a učiť. Teda si pamätáte, že vtedy sme hovorili o tom, že skutky svätých apoštolov sú v určitom zmysle pokračovaním Ježišovho života a v úplnom zmysle sú pokračovaním Ježišovej činnosti. Tak? Takže to by bolo dobre si toto znovu pripomenúť, keď sme to už vtedy hovorili, že ak tu čítame o niečom, čo sa takéhoto stalo, veľkolepého, keby som tak vedel približiť tú atmosféru, toho rozruchu tam, bolo by dobre, možno, že sa budeme môcť trošku do toho vžiť, čo asi sa tam odohralo. Ale tento rozruch a to všetko, čo sa tam odohralo, sa preto odohralo, že Ježiš síce odišiel osobne, ale neprestal medzi nami pracovať. Takže to je podstata alebo báza tejto udalosti. To potom Peter tam aj neskôr vysvetľuje. Ja by som sa chcel s vami pozrieť na tento oddiel písma z takého študijného hľadiska, aby sme mu mohli rozumieť z takých troch hľadísk. Neviem, ktoré vás najviac bude zaujímať a čo vás osloví, ale tak som to videl, že môžeme ho vidieť v tom takom historickom zmysle. História cirkvi je tu opísaná. Takže budeme sa dívať na to z takého suchého, dá sa povedať, historického hľadiska. Potom sa pozrieme naň z hľadiska uzdravovania vierou, čo je veľmi zaujímavá téma, však aj dnes aj vždy bola. Uzdravovanie vierou, ako to funguje a čo to vlastne je. Isté, že tam nie je žiadna teória napísaná, ale myslím si, že niekoľko vecí tam môžeme vidieť. A nakoniec, taká snáď aplikačná časť by mohla byť, sa pozrieme na ten text z takého duchovného hľadiska. Čo nám to môže povedať do nášho života, také duchovné princípy, ktoré sú v tom texte opísané. Tak vidíte, že máme pred sebou dosť veľa materiálu, dúfam, že nie ste ospali a že dáte si tú námahu, aby ste to so mnou sledovali, že čo vlastne chceme dnes rozumieť. Tieto všetky veci sú veľmi vzrušujúce a zvlášť, ak sa zaoberáte životom cirkvi, ak teda nielen chodíte do zhromaždenia si posedieť,
ale ak naozaj sa zaoberáte tým, čo to v cirkvi je a čo by tam malo byť, tak v takýchto textoch, skutkoch apoštolských sú, je nevyčerpateľná studňa princípov a poučení o tom, ako to Boh chce, aby to vyzeralo. Takže pozrieme sa teraz najskôr na to z hľadiska histórie cirkvi. V prvom rade je tu niečo vyrozprávané, čo sa stalo a ako to tam vyzeralo vtedy. Je to čosi, čo apoštolovia dvaja urobili, Peter a Ján. A začína sa tým to, čo sme nazvali séria udalostí. Neviem, či si na toto slovo z minulé pamätáte. Tá prvá séria bola v druhej kapitole a mohli sme vidieť, že stalo sa čosi mimoriadne. No? Bol vyliatý duch, ľudia hovorili jazykmi, nejaký vietor. Potom nasledovalo zadivenie a posmech ľudí, ktorí sa na to dívali, tých divákov. Zatým nasledoval výklad, Peter však mal kázeň, hovoril o tom, čo sa stalo. A za tou kázňou nasledovala reakcia tých ľudí, ktorí tú kázeň počúvali, už tentokrát nie udivenie, ale čudovanie sa, nejaký posmech, že čo sa deje. Ale mnohí z nich sa obrátili, tam je napísané 3000 ľudí však. A potom je záver, v 2. kapitole 42. a 47. verš, pomery v prvej cirkvi Kristovej, teda tá udalosť nadprirodzená, vyliatie ducha, kázeň a to obrátenie viedlo k tomu, že vznikla cirkev a v nej boli nejaký záver, Lukáš to urobil. Dnes začíname ďalšiu takúto sériu, a čo by som vás na to chcel upozorniť, lebo chcem vzhľadom na celý túto pasáž to aj vykladať. Od 3. kapitoly 1. verša, čo sme dnes začali čítať, a táto séria sa bude končiť v 4. kapitole 32. až 37. verš. A zase tu budeme mať udalosť, ktorú dnes chceme vidieť, nadprirodzenú udalosť, zadivenie. Potom Peter to vykladá, že čo sa vlastne stalo. Je to ešte komplikované tým, že nie len ľuďom to tam hovorí, ale že prídu ešte aj z vlády, ano, teda z predstavenstva, zo starších, začnú to tam kontrolovať, nepáči sa im to, čo robí. Takže ešte potom aj im to vykladá. A to slovom a potom sa modlia a tou modlivou znovu cirkev prekoná tento prekážku alebo nejaký problém a znovu Lukáš dáva ten záver, o ktorom som hovoril v 4. kapitole 32. až 37. verš, kde konštatuje, že zase cirkev mala pomery, ktoré boli neviem, ako ich teraz to nazvať, no, proste mimoriadne. No. Boli pomery, ako majú v cirkvi pomery byť, bez nejakých napätí, bez neriešených problémov. Takže tento taký vzor, taký akoby model, budeme na viacerých miestach v skutkoch vidieť a myslím si, že to je čosi, čo by sme my mali čakať v našom zborovom živote, a vôbec v živote cirkvi dnes, že aj dnes by to tak malo fungovať, že najskôr je udalosť, no, ktorá zaujme, potom je výklad, slovo, a potom je viera ľudí, alebo treba modlitba, alebo niečím, čím sa to vyrieši a život cirkvi ide ďalej. Takže dnes sme pri druhej časti a táto druhá séria sa začína, teda nie už vyliatím ducha, ako tá prvá, ale začína sa tým, že bol uzdravený jeden človek. No? Jeden človek od narodenia chromý bol uzdravený. Hneď môžeme vidieť, že vlastne Lukáš nestavia tú sériu tak, že to smerovalo k tomu uzdraveniu a že to bolo cieľom, ale to bolo ako skoro zabudnutým začiatkom. No, že to bolo dôležité, čo je potom v tej 4. kapitole na konci napísané a nie to, čo bolo na začiatku. Samozrejme, bez toho začiatku by nebol ten koniec, teda to je rovnako dôležité. Ale nebola to cieľová udalosť, aby konečne niekto bol uzdravený. To bolo len na začiatku a dôležité bolo, aby cirkev mala život, aký má mať. Myslím si, že toto myslenie so skutkou by sme si mali nejak privlastniť. Nemôžeme sa zbaviť dojmu, aspoň ja sa nemôžem zbaviť, neviem, ako to vy, keď to čítate. Peter a Ján išli spolu hore do chrámu na modlitevnú hodinu 9. No tak tá 9. hodina, myslím si, že už
viete, že 9. hodina je koľká hodina naša? Tretia po obede. No, tak to si môžete zapamätať, pretože v týchto starších prekladoch sa to ešte prekladá tak, teda nie, dá sa povedať, neprekladá, len sa číslo prepíše, ale v moderných prekladoch už to prekladajú teda tak, že určia, ktorá je to u nás. Židovský deň bol rozdelený na 12 hodín od rána do večera, a takže napoludne bola 6. hodina a tak okolo 3. odpoludňa bola 9. hodina. Takže išli po obede, no, do chrámu na modlitevnú hodinu, židovskú modlitevnú hodinu, pretože kresťania v Jeruzaleme boli ešte prakticky neodlíšení od Židov, aj keď bolo jasné, že to niečo iné, ale ešte nejaké ľudia zvonku sa na to nedívali ako na osobitný nejaký jav, mysleli si, že to je nejaká židovská sekta. Takže normálny deň v živote cirkvi, Peter a Jan, bez nejakej prípravy, bez toho, aby na to mysleli, že čo sa ide stať, aby urobili zhromaždenie a ideme sa modliť za uzdravovanie alebo niečo. Proste išli. Išli. Normálny deň v živote apoštolov. Išli na modlitevnú hodinu. A na druhej strane, v živote toho žobráka to bol asi tiež normálny deň. Zobrali ho tam, práve niesli nejakého muža, teda, ktorý tam zrejme denne sedával a žobral. A v tom, keď vidíte tieto dve udalosti, že oni idú do chrámu sa modliť a čo robili každý deň, no, lebo denne chodili do chrámu, tak je predpoklad, že každý deň chodili po obede, aj keď isté, že to nebol príkaz, že by tam museli byť každý deň, ale zrejme to bol zvyk. A tento žobrák tam chodieval zrejme každý deň a teraz zrazu z týchto dvoch takých, taká zhoda okolností to bola, len v tom zrazu sa objaví Božia ruka, ktorá z týchto dvoch normálnych, bežných udalostí urobí čosi tak mimoriadne, že to zaujme množstvo ľudí, nakoniec to zaujme vodcov národa, však kňazov, a cirkev na tom porastie. A to je to, čo ma na tom tak oslovuje, že Boh pracoval v tej cirkvi bez nejakej osobitnej námahy, aby sa plánoval rast cirkvi. Jednoducho cirkev žila a z plnosti jej života sa čosi dialo za normálnych okolností. Boh to urobil, Boh zasiahol do takéhoto bežného dňa a z toho bežného dňa sa udialo čosi celkom mimoriadne. No? A toto je vidieť, že je tam Božia ruka. Že to nebolo naplánované, že to nebolo nejak vybojované. Ja tu nechcem povedať, že oni sa nemodlili a že sa nemodlilo raz na evangelizáciu a tak ďalej, ale chcem povedať, že táto udalosť, ako nám tu Lukáš ukazuje, je jasným, neplánovaným, nepredpokladaným nejakým zlomom v živote cirkvi, keď k čomu si došlo, čo bolo prejavom Božej suverenity a nie nejakého osobitného zápasu cirkvi o toho človeka, ako neskôr však cirkev bojovala teda za oslobodenie Petra z väzenia. Takže to neskôr budeme vidieť, že cirkev sa aj vedela sústrediť na niečo a modliť sa za to. Ale čo chcem ja ukázať v tomto prípade je, že rast cirkvi mal Boh na starosti, ako by sa o to cirkev ani nemusela osobitne starať. Dôležité bolo, aby mala moc a aby žila. Druhá vec, ktorú tu chceme ešte zdôrazniť, je, že tento zlom, alebo táto nová séria udalostí, ak to takto môžeme nazývať, prišla skrze čosi, čo bolo zázračné. Cirkev stojí a padá nad prirodzenými udalostiami. Ak zbavíte cirkev nad prirodzených udalostí, tak ju zbavíte života. Isté, že nemôžeme označiť za nadprirodzené udalosti len uzdravovanie, alebo takéto nejaké fyzické zmeny. Ale tu máme uzdravenie a preto ho nemôžeme nejakým spôsobom dať bokom, podceniť. A myslím si, že je veľká chyba, že sa dnes v cirkvi takto uzdravovanie bežne nedieje. To nehovorím, že sa nedieje. Mnohí ľudia svedčia o tom, že sú uzdravení a prešli do mnoho vecí. Ale tento rast, ktorý tu nastal, bol spôsobený zázrakom uzdravenia. A tým nás vlastne upozorňuje na to, aj keď som už na začiatku hovoril, že to nebolo to cieľovou udalosťou, aby nám chcel povedať, no pozrite sa, tam bolo uzdravovanie. Lukáš ako keby obchádzal
nejak podrobnosti toho uzdravenia, pár slovami to vyrozpráva. Charakterizuje to len veľmi, veľmi krátko a viac sa sústredí na to, čo potom Peter rozprával a ako sa modlili, ako tá cirkev žila. Teda je jasné, že to nie je cieľová udalosť, je to skôr akoby taká spúšť, no? Ako sa hovorí kohútik na nejakej zbrani, že udialo sa uzdravenie, niečo nadprirodzené a tým sa celá taká, pohla taká lavína udalostí, ktorá viedla k rastu cirkvi. Toto by som chcel, aby sme sa nejak naučili so skutkou, že áno, veríme v nadprirodzené udalosti, veríme v uzdravovanie, ale nie ako nejakú cieľovú udalosť, za ktorú treba, ja neviem, sa na ňu najviac sústrediť a potom, keď už to príde, tak už si povieme, no tak už to máme. Pretože toto uzdravenie, ktoré sa tu odohralo, v skutočnosti nebolo riešením, ale spôsobilo problémy, ktoré bolo treba ďalej riešiť. Isté, že pre toho človeka to vyriešilo život. Ale pre cirkev to spôsobilo prenasledovanie a iné problémy, ktoré sa nedali riešiť len tým, máme uzdravovanie, hurá, všetko je v poriadku. Takže tu by sme si asi mali trošku poopraviť pohľad, zvlášť ak máme sklon, tak sa dívať na niečo, že a keby sme to mali, už je všetko vyriešené. Vôbec nie, tam sa to len začína. Takže význam zázračného podľa skutkov vidíme, že nie je v tom, že by to celé vyriešilo, ale skôr ide o vzbudenie záujmu tejto historickej udalosti. Vidíme, že toto uzdravenie vzbudilo záujem. Na konci je tam napísané, že tí, ktorí to videli, boli naplnení a zdesení úžasom nad tým, čo sa stalo a zbehli sa. Nie je napísané, že uverili, pretože nepočuli nič. Takže čomu mohli uveriť? Len sa čudovali, čo sa stalo. Viera je z počutia a počutie je skrze slovo Božie, nie skrze zázrak. Takže keď ľudia hovoria, nech vidím zázrak, uverím, tak majú len polovicu pravdy. Možno, že budú zaujatí a budú naklonení veriť, ale na zázrak ešte nikto nemohol uveriť Pána Ježiša Krista. Musel počuť nejaké slovo. Slovo je to, ktoré dáva vieru a nie priamo samotný zázrak. Takže ten význam zázraku alebo nejaké uzdravenie alebo čokoľvek, čo sa nadprirodzeného deje, je vzbudenie údivu, takisto ako aj v druhej kapitole, kde vidíme, že to vyliatie ducha vzbudilo proste posmech u jedných a u druhých údiv, ale zase bolo treba slovo. To je ten model, o ktorom budeme viackrát hovoriť. No samozrejme, že význam zázraku je nie len v tom, že teraz cirkev má rásť a že má vzbudiť údiv. Boh predovšetkým, keď robí zázraky, tak ich robí preto, aby prejavil lásku k ľuďom. Keď je nám ťažko si domyslieť, čo to pre toho človeka mohlo znamenať. Mal 40 rokov, to tam čítame neskôr, v 4. kapitole 22. verši, lebo človek mal vyše 40 rokov. No, takže 40-ročný človek, keď sedel a žobral a museli ho nosiť, tak isté, že to nebol ľahký život. Takže zázrak bolo prejavom Božej lásky a jeho cieľom bolo to, že ten človek nakoniec chválil Boha. Teda to je taký význam pre jednotlivca. My sa ale teraz dívame na túto udalosť z hľadiska histórie cirkvi, ako som vám povedal. A v histórii cirkvi tento zázrak bol Božím zásahom na to, aby sa vzbudila pozornosť na čosi ešte dôležitejšie, ako je tento zázrak. No, čosi ešte dôležitejšie, ako Boh dokázal urobiť v živote tohto človeka, ktorý 40 rokov od narodenia bol chromý. Boh upozorňoval, je tu spasenie pre vás, pre večnosť. Je tu čosi, čo je silnejšie ešte, ako toto, venujte tomu pozornosť. Takže myslím si, že by sme my mohli sa týmto spôsobom modliť. Oni v tej modlitbe to tam aj budeme vidieť, že apoštolovia sa modlili po tomto zázraku, keď sa vrátili z toho prenasledovania, z toho vypočúvania, strávili prvú noc vo väzení asi za svojho kresťanského života. A oni sa modlia, že by Boh im dal hovoriť slovo prosto a smelo a Boh aby robil pri tom zázrak. To je potom neskôr. Ešte by som chcel jednu poznámku k tejto historickej časti úvahy, že je pozoruhodné,
že v tých sériách, ktoré budeme niekoľkokrát sledovať, v tých sériách udalostí, cirkev rastie nielen na základe toho, že sa deje čosi zázračného, ale aj na základe toho, že prichádzajú problémy. A to je čosi pozoruhodné, lebo pravdepodobne každý z nás, ja tiež a asi aj vy, by ste povedali jedno, problémy sú zlé. Problémy nechceme, problémy radšej obíďme, alebo si ich nevšimneme. Ale v skutkoch budeme viackrát vidieť, že práve na základe nejakých problémov, ktoré nakoniec aj toto uzdravenie, ako som vám hovoril, spôsobilo, pretože prišli ľudia, ktorí ich posadili však do väzenia. Neskôr budete vidieť, že tam bol problém s Ananiášom a Zafírom, ktoré chceli klamať. Ďalej bol tam neskôr problém s tým, že sa sociálna práca nerobila dostatočne zodpovedne, takže jedných uprednostňovali a druhých obchádzali. A to všetko boli problémy, z ktorých by sme sa asi roztriasli, keby sme ich mali riešiť. Čo myslíte? Keby sme to mali teraz, čo by sme si povedali? Čo ideme robiť s tým? Ale Lukáš, alebo teda skutky, Duch Svätý cez neho, nám ukazuje, že všetky tieto, to čo my nazývame problémy, boli prostriedkom pre rast. Samozrejme, že museli byť vyriešené, neobídené, nejakým spôsobom zahodené. Takže ďalšie poučenie pre nás je nielen, že potrebujeme zázračné, kvôli tomu, aby ľudia boli upozornení na čosi dôležitejšie, a nikdy nemôžeme povedať, že zázraky nepotrebujeme, aj keď ich budeme mať, tak ešte nemôžeme povedať, že máme všetko. Pretože zázraky nikoho nespasia. Ale je jasné, že tým sa začína rast v cirkvi. Tak okrem toho treba povedať, že keď vidíme problémy, tak nám Boh dáva určitý prostriedok, na ktorom sa môžeme učiť rast. A ak na problémoch stroskotáme, že namiesto toho, aby cirkev rástla, keď príde problém, sa rozpadá, tak problém nie je v tom, že Boh nám dal nejaký nadbytočný, alebo nekonečný, alebo nepremožiteľný problém, ale a príčina pádu je v tom, že sme ho buď odmietli riešiť, alebo že sme ho neriešili tak, ako sme ho mali. Rozumiete, čo chcem povedať? Cirkev, aj prvá apoštolská cirkev, rástla na základe riešenia nejakých ťažkostí a nielen tým, že si sedeli a mysleli si, no ako je dobre, Pán Boh nám každý deň pridáva. Hneď prvá kázeň Petrova bola odpoveď na výsmech. No posmech nie je nič jednoduchého, pôsobí urážku. Ľudia, keď sa im posmievajú, radi sa skryjú, nie? Stiahnu sa, ja už nikdy nič nepoviem, keď sa nemáte smiech. Ale cirkev namiesto toho, aby sa stiahla, tak rástla. Tu bolo prenasledovanie po tomto uzdravení, čo je vážny problém. Namiesto toho, aby sa stiahla, tak zase rástla. Sláva Bohu za to. Nie? Čo poviete? Takže to sú také dve veci, ktoré som chcel v tomto historickom pohľade zdôrazniť. Totiž, že Božia ruka prichádza zázračne v normálnom slede, bez nejakého špeciálneho plánovania a robí zázrak, pretože ľudia sú mu verní a to spôsobuje rast. A druhá vec, netreba sa bať problémov, pokiaľ sme ich ochotní naozaj verne a s Božou pomocou riešiť. Tak to je takýto historický pohľad, ktorý sa ešte často bude opakovať, pretože sám Lukáš však to takto zapisuje. Ale teraz sa pozrieme na otázku uzdravenia vierou. Tento človek bol uzdravený a myslím si, že by sme mohli niekoľko takých princípov tam vidieť, ktoré pri uzdravovaní sú veľmi podstatné a dôležité. V prvom rade je pozoruhodné, že tento človek bol vôbec chorý. Viete prečo? No pretože pred niekoľkými, dá sa povedať, dňami ešte tam chodil Ježiš. A ten človek bol 40-ročný a sedával pri krásnej bráne, tak asi chodil okolo neho aj Pán Ježiš, čo poviete. A teraz sa pýtam, prečo ho neuzdravil? To je, poviete, hlúpa otázka. Ja tým chcem len na jednu vec upozorniť.
že uzdravovanie nie je tak určené, ako si niektorí ľudia myslia, no ak má dar uzdravovania, tak nech ide do nemocníc a nech všetkých uzdraví a tak bude všetko v poriadku. Hej? Niekedy sa tak ľudia vysmievajú, však? Je tam uzdravovanie? Tak nech všetkých uzdraví. To je nezmysel. Pretože uzdravovanie nie je dané na to, aby všetci boli zdraví, ale je dané na to, aby bola vzbudená viera v Boha, ktorý dáva spasenie, ktoré je dôležitejšie ako uzdravenie. Nakoniec to je známa vec, že Pán Ježiš prišiel v rybníku v Betesde a uzdravil z množstva ľudí koľkých? Jedného. Takže prosím vás, keď sa vám niekto začne sarkasticky alebo ironicky vysmievať, že uzdravovanie a vie uzdravovanie všetkých uzdraví, tak mu môžete kľudne povedať, že to nie je dané na to, aby všetci boli zdraví. Boh nám nedal uzdravenie na to, aby sme všetci boli zdraví, ale na to, aby sme verili, aby sa prejavila Božia moc a tí, ktorí vidia uzdraveného, aby videli, že Boh čo si urobil a to je cieľ uzdravovania. Nie náhrada lekárskej starostlivosti. To je absurdný pohľad. Aj keď veľmi často, aj dokonca aj veriaci sa takto smejú z toho. Tu sa čosi odohralo práve v tejto chvíli, zrejme Peter a Ján ho už častejšie tam videli, inak si to neviem predstaviť, ale Božia suverenita sa v tom prejavuje, že Boh vie, kedy kto má byť uzdravený. Aj keď tým vôbec nechcem povedať, že nemodlite sa za uzdravenie, ak ste chorí, pretože zbytočne sa modlite, Boh vie, kedy budete zdraví. To je zase opačný extrém, keď by sme chceli povedať, no tak to nemá zmysel. Hej? Sa modliť, pretože aj tak Boh to vtedy urobí, keď chce. To je zase iný pohľad, keď chcem byť uzdravený a chcem sa za to modliť. Ale tu hovoríme o čomsi, čo treba nazvať Božou suverenitou, že Boh rozhoduje, kedy sa čo deje a ak niekto nie je uzdravený, tak nemôže vyčítať Bohu, prečo tamten bol a prečo ja nie som. A ďalej sa pozrieme na Petra, ako vlastne sa to odohralo celé. Čo, neviem, či by my by sme nenapísali aspoň 10 strán také udalosti, Lukáš to zvládol v 10 veršoch. V prvom rade tam vidíte tú absolútnu istotu viery. Peter hovorí, striebro a zlato nemám, ale čo mám, to ti dám. To je známy verš, nie? Trošku sa snažšie vžiť do toho, že čo asi Peter mohol vtedy prežívať. Vidí človeka, ktorý je beznádejný prípad. To nie je nejaká choroba, ktorá sa dá nejak odvysvetliť, alebo čo. A on s takou absolútnou istotou hovorí, no to, čo odo mňa chceš, to nemám. Ale čo mám, to ti dám. Ja mám taký pocit, že mnohí ľudia dnes by ho nazvali úžasne pyšným. No ako si on môže dovoliť povedať, čo mám, to ti dám. Nie je to trošku silný výraz, že čo mám, to ti dám. Tu treba povedať jednu dôležitú vec, že viera pre ľudí, ktorí nevedia, čo je to viera, pôsobí vždy ako pýcha. A nevera pre ľudí, ktorí nevedia, čo je to viera, pôsobí ako pokora. Pretože nevera je plná reči, a tak Pán Boh bude chcieť, a to znie úžasne zbožne, ale je to prahlúpa nevera. A viera, ktorá hovorí s istotou, ja čo si mám od Boha, ja ti to dám, on tam ani nehovorí od Boha, tak, ale samozrejme, že Peter vedel, že to nie je o neho, ani v nasledujúcom slove to dokázal, hovoril v mene Ježiša Krista, že to nehovoril, že v mojom mene ja to mám, ja ťa uzdravujem, ja mám schopnosti, ale nedal sa to takto vyjadriť. Ja vám poviem, že ja som taký plný takýchto výčitiek, spýchy, že ja by som povedal 5 viet úvodu, možno, že 5 minút by som uvádzal, ale viete, ja to nemyslím spýchy, ja som to dostal od Boha, nebojte sa, ja naozaj to nemyslím, že to ja mám a tak ďalej, by som proste dlho vysvetľoval, aby nikomu neprišlo na mysle, že ja som pyšný, kým by som čosi takého vôbec dokázal vysloviť. Rozumiete to? Viera sa prejavuje
niekedy takým spôsobom, že ľudí, ktorí tomu nerozumejú, môže šoknúť a myslia si... No my samozrejme všetci veríme, som presvedčený, že Peter nebol pyšný a že to nepovedal z namyslenosti, ale že to povedal z viery. Čo mám, to ti dám. A táto istota pri nejakom uzdravovaní by mala byť hlavným predpokladom akejkoľvek takejto činnosti. Je veľmi smutné, keď ľudia nútia niekoho, aby bol uzdravený a ten nie je uzdravený a krútia s ním a tvrdia mu, musíš mať vieru a prečo nemáš vieru a vyčítajú. To je hrozne smutné. Tu Peter nevyzýval toho človeka, aby mal vieru alebo niečo, aj keď isté, že pán Ježiš na viacerých miestach žiadal tých, čo mali byť uzdravení, vieru. Ale Peter v tomto prípade vôbec nechcel od neho nejakú vieru. Čo mám, to ti dám. To znamená, že Peter dopredu ho už videl chodiť. Ešte ten človek len tam sedel a on už videl, čo sa ide diať. A to je viera. Že to, čo ešte nie je, už vidíš, ako keby bolo a vôbec o tom nemôžeš pochybovať. Je to čosi, čo asi môže pochopiť človek, ktorý to zažil. Ja to si ani netrúfam vysvetlať, pretože ani ja som takého to, čo si nezažil, ale z toho, čo to Peter hovorí, tak je vám jasné, že on nešiel s ním, že asi. Ale skúsme to. Dúfam, že sa to podarí. Čo mám, to ti dám. Takže to je prvá vec pri uzdravovaní, istota. Istota viery, ktorú si nemýlme s pýchou. Druhá vec je, že je tam viackrát použité slovo dívať sa. On sa na nich díval, teraz Peter a Ján sa na neho úprene dívali a ešte mu povedali, pozri sa na nás. On sa už na nich díval, on hovorí, pozri sa na nás. Hej. A teraz on s očakávaním ich pozoroval, že čo dostane. A viackrát je tam naznačený tento zrakový kontakt, tak by sme to mohli nazvať. A v tom je akási taká iskra osobného styku, takého osobného záujmu, vzbudenie nádeje, vzbudenie očakávania. Ja by som, je to tam nenapísané, takže dovolte mi trošku sa vžiť do toho. Ja by som povedal, že v tom bol prejav lásky, že oni k tomu človekovi chceli povedať asi toľko tými očami. Viete, očami sa dá veľa povedať, to sa nedá opísať. To každý z vás vie, nie? Že oči veľa hovoria. Keď hovorí, pozri na nás, a oni sa len úprimne pozerali, tak ja si myslím, že v ich tvárach nebolo ani odsúdenie, ani pohrdanie, však to by bol nezmysel, ale istota, viery, láskavosť, povzbudenie. A on teraz sa pozrel a čakal, že čo sa stane. A myslím si, že sa dá povedať, že ak má nastať uzdravenie alebo nejaká pomoc nejakému človeku, tak musí dôjsť takémuto osobnému kontaktu. Pán Ježiš nikdy nerobil veci neosobne. Tak akože teraz nech týchto 1000 ľudí je zdravých naraz, tak a nie je podstatné, že či sa porozprávame, alebo čo. On vždy išiel k tomu, aby sa s tým človekom nadviazal osobný kontakt. Tento osobný rozmer, záujem o človeka, aj keď je tu len naznačený, je pre kresťanskú činnosť aj pri zázrakoch mimoriadne dôležitý. V centre pozornosti je človek a nie zázrak. Ľudia majú radi divadlo a nie im je tak dôležité, kto to hrá, ale dôležité je, čo hrá. Pre Ježiša Krista ale nie je dôležité divadlo a nepýta sa, čo hrá, ale kto hrá. Teda nejde o nejakú hru, ide o realitu, ale rozumiete, čo chcem povedať. Ježišovi je vždy dôležité, pozri sa na mňa, ja sa dívam na teba, kto si, čo prežívaš, zaujímam sa o teba, nielen o svoju vec, o svoju ideu, o to, aby sa čosi stalo, ale zaujímam sa o teba. Takže prosím vás, všimnite si toto, je to tam ako si zakódované, také skryté, ale v tých pohľadoch je to tam veľmi dobre cítiť. Ak len trošku si viete vžiť do toho, ako kresťania sa dívajú, tak môžete vedieť, že čo to znamená, že sa takto na neho díval.
Takže pozor na to, akékoľvek veci sa v kresťanstve dejú, nech sú mimoriadne zázračné, človek nikdy nesmie vypadnúť z centra pozornosti. Človek je centrom pozornosti, centrom spasenia a nie zázrak. Všetko sa deje pre človeka. Z Božej strany. Samozrejme, že človek musí zase všetko robiť pre Ježiša. Boh všetko robí pre človeka a človek všetko pre Boha, keď mu odovzdá svoj život. No dobre, teraz ďalšie slovo, ktoré tam je, alebo ďalší princíp, že Peter ho nielen tak uzdravil, nejak mysticky, ale jasne vyhlásil, od koho to uzdravenie bude pochádzať. V mene Ježiša Krista Nazaretského. No? Takže ten chromý vedel jasne, že uzdravenie dostáva nie od Petra, takže to on urobí, ale že to pochádza od toho, koho každý nejak tam o ňom hovoril, však o Ježišovi, ktorého nedávno ukrižovali. Takže v tej chvíli muselo v jeho srdci čosi zaznieť, chcem to, alebo to nechcem. Mene Ježiša Krista ti čosi dávam. Chceš to? Keby on si bol povedal, nechcem. Ja s týmto nič nechcem mať, to je čosi, čo je prenasledované, tak nemyslím si, že by to bol vzal. On to uzdravenie musel vziať. Keby sa bol zľakol, čo ja s Ježišom chcem mať, veď to je prenasledovaný človek, nie? Bol ukrižovaný. Ale on to vzal. A bol uzdravený. A to je ďalší princíp, keď sa čosi deje v cirkvi, tak musí sa to diať tak, aby bolo jasné, že Ježiš je nad tým menovaný. A to robíme bez tohto mena, bez toho, aby sme jasne vyhlásili, toto sa deje v mene Ježiša Krista, čokoľvek je to, zvlášť keď sa deje zázrak, ktorý je od neho, tak stratíme jeden princíp. Pretože zázrak sa nedieje len na to, aby ten človek bol zdravý, ale aby bol Ježiš oslávený. Sláva Ježiša Krista je zmysel existencie cirkvi a zmysel všetkého, čo sa v cirkvi deje. No, takže to je toto vyhlásenie. A tá ďalšia taká obyčajná vec, taká praktičnosť toho, že on ho zdvihol. To vidíte aj u pána Ježiša, že keď skriesil to dievčatko, tak povedal, dajte jej jesť. Všetci otvorili ústa a mysleli si, že hádam teraz už bude lietať, neviem, keď vstala z mŕtvych. A on povedal, dajte jej jesť. Ale tu vidí, že tá viera, ktorú nám Ježiš dáva, nie je mystická, nejaká nepraktická, nejaká oddelená od reality, ale že nám dáva správať sa normálne. A taká tá normálnosť je na kresťanstve, na tom, čo Ježiš s ľudí robí, čo si veľmi krásne. Že na jednej strane dáva nadprirodzené veci, ale na druhej strane robí ľuďmi normálni. Ľudí normálni. No? Takže to je taký náznak toho, že však, že mu dal ruku a zdvihol ho. Že nečakal, no tak, ak si zdravý, tak sa postal sám, ale mu pomohol na nohy. Takže myslím si, že to uzdravovanie vierou, tu sú také tie štyri veci, ktoré som v tom vyrozumel, že je tam istota tej viery, že žiadny pokus, nadviazanie kontaktu, aby ten človek vedel, že sa jedná o ňoho, že ten druhý ho má rád a že to myslí pre ňoho a nie len, že ide o nejaký zázrak. Menovanie Ježiša Krista a aj fyzická pomoc. No, zázrak nám ešte nevyraďuje alebo nevylučuje to, že tomu človekovi aj fyzicky pomôže. Nemyslím si, že keby sa diali zázraky, že už nepotrebujeme sociálnu pomoc. Nakoniec aj v cirkvi prebiehala sociálna pomoc, však aj keď boli zázraky na dennom poriadku. Nemodlili sa za zázrak, aby každý deň mali na stole navarené alebo také niečo bez toho, aby niečo robili. No, teda tá zázračnosť má iný účel ako to, aby ľudia leňošili a nič nerobili, ale má byť svedectvom o tom, že je tu Božia moc. Takže toto je čosi veľmi dôležité pre uzdravovanie vierou. Ak to chceme zažiť, tak toto musíme vedieť. Lebo inak budeme sa toho buď báť, alebo to zneužijeme, keď by sme to dostali. Ale musíme to mať. Ja som presvedčený, že ak chceme, aby cirkev rástla, tak takéto veci sa musia diať, pretože sa diali v prvej cirkvi a na tom cirkev rástla. Nie len na tom, ale je to tam jasne zapísané, že takto to išlo. A teraz ešte niekoľko slov o duchovnom význame, a to už naozaj len tak aplikácia pre nás. Pretože, viete, ak neuzdravujete, tak možno, že
vám to veľa nedá, že Peter takto uzdravoval s istotou a s pozornosťou. No ak vás história cirkvi až tak príliš nezaujíma, tak tiež možno, že vás to nevzruší. Ale teraz niekoľko takých duchovných slov o tom, čo tam vlastne je. A mňa toto oslovilo a dúfam, že to osloví aj vás. Tento človek čakal peniaze a dostal zdravie. A to je jeden princíp, ktorý platí pre každého z nás. Ježiš dáva viac, ako čakáme. Je tak? Pán Ježiš, keď pýtaš peniaze, dá ti zdravie. Keď pýtaš šťastie, dá ti večný život. To je čosi tak nádherné, že iba mu môžeme povedať, že ho môžeme za to chváliť. Tento človek čakal, že dostane pár halierov, aby mohol prežiť jeden večer, alebo ja neviem, koľko peniazy zvykol dostávať. Ale namiesto toho dostal toľko, že chválil Boha a poskakoval tam pred ľuďmi a bol úplne bez seba. Táto radosť je čosi, čo Ježiš vie dať tam, kde to vôbec nečakáš. A myslím si, že toto prekvapenie radosťou, ktorá v kresťanstve je, ste zažili. No, že viete, že človek čakal samé trápenie a zistil, že to je čosi oveľa viac. Takže to je prvý duchovný princíp. Ďalšia vec, ale ktorá je tu jasne nejak zakódovaná, Ježiš ťa činí schopným zodpovednosti. Tento človek nielen, že dostal zdravie, ale automaticky s tým dostal aj zodpovednosť. Predtým bol nosený inými a bol na zodpovednosť iných a o nič sa nikdy nemusel starať. A toto je to zvláštne, že mnohí ľudia, ja neviem, že ich je veľa, ja neviem, koľko ich je, ale sú mnohí, vraj to hovoria tí, čo majú dar uzdravovania, mnohí nechcú byť zdraví, pretože keď sú chorí, tak môžu vysieť iným na zodpovednosť. Zatiaľ, čo ak sú zdraví, tak sa musia starať sami o seba. A toto je to, čo Pán Ježiš ale robí vo všetkom, nielen pri uzdravovaní, že ľudí robí zodpovednými za seba. Že ťa nielen uzdraví, nielen ti dá čo je odpustenie hriechov alebo niečo, čo je dobré, radosť, ale ti dá aj schopnosť za seba zodpovedať a nebyť závislým na iných. Treba z duchov alebo fyzicky alebo iným spôsobom. Urobiť ťa samostatnou bytosťou. A ešte jeden takýto istý duchovný princíp. Tvoja zmena, to, že sa tvoj život zmení a radosť je najlepším svedectvom pre tých, čo sa dívajú. Tento človek vlastne tým zbúril celé to okolie, že nedostal niekde trčať a sedieť, alebo stáť už, keď tak bol uzdravený, povedať si, no tak teraz sa s tým niekde zašijem, aby to nikto nevedel. Ale pre všetkými tam začal vyvádzať. No a to je najlepšie svedectvo. My takýchto poskakujúcich ľudí vidíme len kde. No na zábavách, niekde v krčme, keď sa dobre opijú, tak začnú virgať a robiť zle a prevrázať stoly, tak? Alebo proste sa byť. Hej. Ale tu vidíme čosi, čo normálne ľudia nerobia. Že? Vidíte niekoho poskakovať? Hurá, ja som zdravý, alebo niečo. Kde sa to tam zobralo? No to je ten princíp, že to bolo svedectvo. To, že sa zmenil a že dokázal sa radovať tam, kde sa nikto neradoval, alebo nikto to nedával na javo. Tento svet je veľmi smutné miesto na bývanie. Celkom. Však. Aj kresťania bývajú niekedy plný pesimizmu a rozmýšľania o tom, čo to bude. A keď sa zrazu objaví niekto na scéne, kto tam vyskakuje, ani nie je opitý, ani... tak skáži sa začne dívať. A čože sa mu stalo? Nie. A to je najlepšie svedectvo. Takže bárs by sme, čo si také prežívali, Pán Ježiš to veľa chce, aby sme svedčili o tom, že máme problémy života vyriešené a že sa môžeme smiať. Nie je tak vyriešené, že nikdy nič nemusíme riešiť. To nemyslím v takom absurdnom zmysle, že teraz nikdy nebude mať žiadny problém. Práve o tom kážeme, o tom hovoríme, že prvá cirkev riešila ťažšie problémy ako my, ale neriešila ich tak, že by pod nimi klesala, ale vedela, že dopredu sú vyriešené, pretože tak, ako prichádzajú, tak ich Boh aj rieši, keď sme mu verní. Takže to je niekoľko duchovných vecí. Ježiš ti dá viac, ako čakáš. Ale to, čo ti dá, ťa urobí zodpovedný, že si schopný sa o seba starať. A tretia vec, tvoja zmena bude svedectvom pre iných, aby čo? Aby túžili po tom, čo Pán Ježiš dáva. Dobre, takže môžeme ho teraz...
Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.